Do strany Mateo. Tam je to, odtiaľ, tam je cesta. Poď do tých strán. Dýchaj. To je ono, to je ono. Pekne. To je ono. A uvoľňuj sa, uvoľňuj sa. To je ono, s rozumom, Maťko, s rozumom. Tak, uhýbaj sa, pohyb, pohyb. To je ono, Maťko, to je tvoj box. Hyb sa, Klaudia. Výborne. Vidíš, tam ide cesta, to je ono. Poďme, Klaudia. Výborne, výborne, neby sa. To je ono, výborne. To je ono. Máš na to, Klaudia. Poď. Maťko, nevládze, poď. Máš na to, Klaudia, poď. Rozumom. Ešte! Uvoľni si! Maťo, pozor! A uvoľňuj! Uvoľňuj! Dávaj pozor na tie kontry! Preč odtiaľ! Sice neviem, aké kontry, keď ani jednu nedal, ale nevadí. Pozor, musí... Uvoľňuj si, Klaudia! To je ono! Poď, dva, tri, uvoľni! Nevie už, nevie! Tak, a uvoľni! Maď, maď, maď! Netlač, netlač! Maťko, netlač! Nepretlačaj sa s ním! Dýchaj, Maťo. Kľud, Maťo, máš to vyhraté, ale kľud. To je ono. Skričte mu. Sprav záver. Poďme. Maťo. Sprav záver, Klaudia. To je ono, krásne. Rob, Klaudia, Rob! Maťo, preč odtiaľ! Preč odtiaľ! Maťko, preč! Poď, Maťo! Výborne, Maťko! Výborne! To je ono! Aj dve pravé! Aj spodok je ďábel! Poď do Klaudia! Záver! To je ono! To je ono! Maťo! Preč odtiaľ? Klaudia, musíš! Záver! Maťko! Výborne, jo!